No ale ja musím ešte o Zdenke niečo, lebo som rád, že ma uhádla, lebo ja som bol v inkognite, ale naozaj asi pred 80 rokmi, keď ešte Jožko Bednárik bol v porote a ty si tam bola tiež. A pred 80 rokmi to čo si povedal? Teda, väčšie mladý, vieš. Minulý rok, keď ešte Jožko Bednárik bol v inkognite v porote. Dobre. A on ma teda úplne zblbol. Ja keď som odchádzal, tak Peťo, no super to bolo. A kto je ďalší? Zároveň Jožko, proste meno som povedal nejakého herca. Už si nepamätám, kto to bol. Díš to ty. Tak to ma zblbol úplne, že som mu to prezradil. Ol, ježiš, ty si debil. Ty si prvý, čo nám to prezradil. Preto sme ťa dali až na koniec. Po tebe už. Po mne už, to už je jedno.